Arašidy. O ich účinkoch sme toho už načítali toľko. Je to veľmi silný alergén. Ale dnes sa spolu pôjdeme pozrieť na to, aké majú liečivé účinky. Takže arašidy veľmi silno doplňujú jinovú energiu. Tak ak trpíte suchou pokoškou, máte sucho v ústach, sucho v očiach, sucho v puse, suchá pokožka a tak ďalej, tak konzumujte arašidy. Takisto... Keď máte problém so slabou posnatálnou energiou, to znamená, cítite slabosť v nohách, nevládzete toľko, ste trošku taký spomalení a tak ďalej, alebo ste po chorobe, tak hrst a rašido vám určite pomôže. Dokáže rozprúdiť krv, takže dodá energiu. Dokáže rozprúdiť zrazeniny. Keď máte náchylnosť k krvným zrazeninkám, to znamená, krvi máte málo a sa zráža. Ženy to zbadajú podľa toho, že v menštruačnej krvi sú také drobné alebo niekedy aj väčšie zrazeninky. Alebo majú silnú menštruáciu, ktorá nie a nie sa zastaviť, tak hrst arašidov vám iste pomôže. Ja nehovorím, že jednorázovo, že sa to okamžite zastaví, ale treba to konzumovať pravidelnejšie. Ženy, ktoré majú problémy po porode, to znamená sú oslabené, tak hrst arašidov treba vyvariť v polievke. Nekonzumovať stačí vyvariť. Takisto ako podporuje tvorbu mlieka. Áno, arašidy sú silným alergénom, nemali by ich konzumovať ľudia, ktorí majú astmu a ľudia, ktorí majú alebo v minulosti prekonali rakovinu. A keď budete rašidy konzumovať vo veľkom, lebo si myslíte, že robíte dobre, nie je to pravda, lebo potom vytvorí také vlhké teplo a zás bude robiť šarapatu. A zabudla som, rašidy by nemali užívať ľudia, ktorí majú nadváhu, tak vidíte, aj v tomto prípade platí, že menej je niekedy viac. Takže s rašidmi opatrne doprajte si ich, ale málo v malom množstve. Majte krásny deň a pre viac takýchto typov ma sledujte cez ten náš nový portál. Majte krásny deň.